Ďakujem pekne a dobrý deň. Pred chvíľou sa skončilo neformálne stretnutie ministrov zahraničných vecí krajín OBSE. Myslím, že je to najväčšie podujatie, aké sa kedy konalo tu vo Vysokých Tatrách. Mali sme tu zástupcov 56 účastníckych štátov OBSE, z toho 23 ministrov zahraničných vecí, 11 štátnych tajomníkov a zhruba 300 delegátov. Neformálne ministerské schôdzky sú javom pomerne novým, nie sú povinné pre predsednícku krajinu, ale my sme od začiatku vedeli, že takéto stretnutie chceme urobiť. Práve preto, že ten neformálny charakter nám dáva priestor na to, aby sme tú schôdzku tvarovali a pre nás bolo dôležité, aby sme vytvorili prostredie pre naozajstnú politickú diskusiu o práci OBSE, o tom, ako ju skvalitniť, a takisto o mieste OBSE v systéme medzinárodných organizácií. Aj preto sme zvolili toto majestatné prostredie Vysokých Tatier, aby sme navodili neformálnu atmosféru. No a ja chcem vysloviť mimoriadnu spokojnosť s priebehom tohto stretnutia, pretože to, čo sme chceli dosiahnuť, sa nám podarilo dosiahnuť. To znamená, mali sme ozajstný dialog, ministri sedeli po celú dobu v miestnosti, počúvali sa, reagovali na seba. A tie moje hlavné postrehy z tej diskusie by som zhrnul do 4 bodov. Ten prvý je, že je tu všeobecná dôvera v OBSE. Nikto nespochybnil potrebu a miesto OBSE. Práve naopak, jeden minister povedal, že ak by OBSE zaniklo, tak by sme ho museli vytvoriť na novo. To znamená, všetci prítomní ministri potvrdili dôležitosť práve tejto organizácie. Po druhé, že OBSE funguje a prináša konkrétne výsledky pre ľudí každodenne. A zase počuli sme množstvo konkrétnych príkladov, ako misie, OBSE má 16 misií v účastníckych krajinách, ako tieto misie spolupracujú s vládami pri budovaní právneho štátu, pri budovaní slobodného a férového volebného systému a pri mnohých ďalších otázkach. Hovorili sme o tom, ako nám štrukturovaný dialog pomáha riešiť otázky mieru, bezpečnosti. Hovorili sme o význame autonómnych inštitúcií, ako je Úrad pre demokratické inštitúcie a ľudských práv, ktoré je najvyššou autoritou pri monitorovaní volebných procesov, alebo Vysoký komisár pre národnostné menšiny, alebo predstaviteľ pre slobodu médií. To sú nástroje, ktoré nemá žiadna iná medzinárodná organizácia. To znamená, panovala zhoda, že nepotrebujeme vymýšľať nové nástroje, ani nové mechanizmy, ale potrebujeme viac politickej vôle, aby sme lepšie využívali tie, ktoré máme k dispozícii. Tretí záver, ktorý som si ja z našej debaty odniesol, je všeobecné uznanie alebo priznanie toho, že žijeme v zložitej dobe a že čelíme veľmi zložitým výzvam. Tie výzvy sú rôzne, ale to, čo majú spoločné, je, že žiadnej z nich nemôže čeliť žiadna krajina o samote. Či hovoríme o terorizme, alebo hovoríme o klimatických zmenách, alebo hovoríme o kontrole zbrojenia. Tieto všetky výzvy potrebujú spoločné riešenie, regionálne, multilaterálne, a práve tu OBSE má čo ponúknuť. Rovnako tak bolo konštatované všetkými ministrami, že OBSE neoperuje vo váku, že je súčasťou systému medzinárodných organizácií a že našou snahou nesmie byť, aby sme s nimi súťažili, ani aby sme robili paralelné aktivity, ale aby sme ponúkli práve to, čo iné organizácie môžu potrebovať a od nich si vzali to, čo nemáme my. No a ten štvrtý bod, ktorý pre mňa osobne je mimoriadne dôležitý, je, že sme ukázali schopnosť dialogu. Ja hovorím o tom, že za tie roky, čo sa venujem diplomácii a zahraničnej politiky, so znepokojením sledujem, že sa priestor pre dialog zmenšuje. Dnešné stretnutie bolo výnimkou. Ako som povedal, ministri si neplánovali žiadne bilaterálne rokovania počas tejto schôdzky, sedeli v miestnosti, počúvali sa, reagovali na seba, nečítali papiere, ako sme ich o to aj prosili, ale hovorili voľne a mali sme naozajstný dialog. A zazneli viaceré
dôležité odporúčania aj smerom k budúcej činnosti OBS, napríklad, aby sme nedefinovali našim veľvyslancom vo Viedni červené čiary, ktoré nesmú prekročiť, ale naopak zelené čiary, alebo dali sme im zelené svetlo, kde sa môžu hýbať. Takisto sme sa zhodli na tom, že každý raz, keď nedokážeme sa dohodnúť na niečom, každý raz, keď zlyhá snaha nájsť konsenzus, tak je to prehra na všetkých. No a ako povedal jeden účastník dnešnej schôdzky, história nás bude hodnotiť a otázka je, ako nás bude hodnotiť. Po dnešnom stretnutí mám dobrý pocit z toho, že sme si vedomi našej zodpovednosti. Tam zaznelo jasne, že my sme ministri zahraničných vecí, my nie sme pozorovatelia, my nie sme komentátori, my sme tí, na ktorých sa upierajú oči ľudí, od nás očakávajú riešenia a my od tejto zodpovednosti nemôžeme ujsť. Nechcem povedať, že ako mávnutím čarovného prútika sa od zajtra všetko zmení, ale chcem povedať, že toto stretnutie nás všetkých naplnilo dobrým pocitom, že si uvedomujeme našu zodpovednosť, že vieme, že máme nástroje k dispozícii a že máme väčšiu vôľu ich využívať, než tomu bolo doposiaľ. Takže to, čo zaznelo v miestnosti niekoľkokrát, a bolo to pomenované ako duch Vysokých Tatier, v tom dobrom zmysle, tak ja verím, že ten duch Vysokých Tatier nás bude sprevádzať minimálne do konca slovenského predsedníctva OBSE a podľa možnosti aj ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem. Mr. Secretary General, please, the floor is yours. Well, good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for your interest for the OEC. I would like to begin by thanking Minister Miroslav Lajčák personally and the entire Slovakia OEC chairmanship team for organizing this informal ministerial gathering. I was personally very impressed by your hospitality and also, I must say, by the natural beauty of the High Tatras region. And it worked. It had an impact. It helped create a relaxed atmosphere for open, for honest, and for frank exchanges. Over the last 24 hours, we have been exploring the OEC's role in fostering stability in Europe and beyond. And I very much welcome the strong political commitment to the OEC made by foreign ministers and senior diplomats of our 57 participating states. It is clear that we all recognize that the purpose of the OEC is to resolve problems together for the benefit for us all. It is a place for managing relations with and between states, for preventing conflict, and it is a valuable platform for dialogue, particularly in challenging times. Ladies and gentlemen, the OEC can build bridges both politically and very practically. We see this at work right now in Stanitska Luganska in eastern Ukraine, the only crossing point along the heavily armed contact line for miles around. The OEC has worked to build sufficient trust between the sides so that since last week, sides have moved their positions back and tensions around the area have eased. This disengagement process is crucial to allow critical repairs to the bridge, used for hundreds of thousands of crossings each month by people in dire need of access to vital services. We are working to support disengagement between the sides at other hotspots along the contact line. This will ease the daily hardships and threats to security that thousands of civilians face and contribute to improving relations between communities. So, progress is possible. Colleagues, there is sometimes cynicism about multilateral organizations like the OEC. But as more than one minister said this morning, if the OEC didn't exist, you would have to invent it, something or something like it. The OEC is actively working to deliver better value for money. We continue to look at ways of leveraging and expanding our partnerships with other organizations like the UN
like the European Union and other international organizations working in the security area, with an aim to maximize synergies and to avoid duplications. We are broadening our expertise to help states address current but also emerging challenges, like, for instance, related to climate change or modern technology. And we are working hard to deliver our assistance as cost-effectively as possible. But as several ministers pointed out, there is a need to provide this organization with appropriate financial and human resources. To conclude, I'm very encouraged by the constructive spirit of today's meeting. It shows the importance of political leadership, as demonstrated by you, Minister Lajčák, open dialogue, and the need to work together and to resolve problems and build a safer future. I think this meeting gave us oxygen and an opportunity to look over the horizon. Thank you. Dobrý deň, Vlado Lichvar, TA3. Mám na vás otázku, pán minister Lajčák a zároveň úradujúci predseda OBSE. Na stretnutí vo Vysokých Tatrách bol aj šéf ruskej diplomácie Sergej Lavrov. Ten sa po stretnutí pre ruských novinárov vyjadril, že je za štrukturovaný dialog OBSE. Čo si máme pod tým predstaviť? Štrukturovaný dialog je jeden z nástrojov OBSE, ktorý bol v podstate odštartovaný zhruba pred 3 rokmi a jeho cieľom je diskusia o otázkach prvej dimenzie OBSE, to znamená mier a bezpečnosť. Otázka transparentnosti, otázka kontroly zbrojenia. My potrebujeme, aby štrukturovaný dialog dostal politickú podporu od ministrov, pretože tak trochu sa nám zasekol. Ale dnes nielen minister Lavrov, ale v rokovacej miestnosti viacerí ministri hovorili, môžem spomenúť holandského ministra, pretože práve Holandsko predseda pracovnej skupine pre štrukturovaný dialog, ale aj mnohí ďalší ministri vyjadrili silnú podporu tomuto dialogu, pretože, ako hovorím, je to jedna z unikátnych platformiem OBSE, ktorá má za cieľ zvýšenie dôvery práve v otázkach mieru a bezpečnosti. Takže myslím si, že tí, ktorí sa venujú štrukturovanému dialogu v rámci OBSE, sa cítia veľmi povzbudení tým, čo zaznelo dnes na dnešnej schôdzke. Dobrý deň, prajem Rádkovská, RTVS. Pán minister, ak sa môžem opýtať, ani dnes sa teda nepodarilo dostať za spoločný rokovací stôl partnerov z Ukrajiny a z Ruska. Vy sa netajte tými ambíciami. Podľa RTVS alebo podľa našich informácií zvažujete, že ešte počas nášho predsedníctva by do konca roku mohlo dôjsť k takému summitu, kde by sa teda mohli stretnúť obe strany. Je to pravda a ak áno, kedy približne by to mohlo byť? Samozrejme, že Ukrajina bola prítomná v rokovacej sále, hoci bola zastúpená na úrovni veľvyslanca, ale je to pochopiteľné, pretože práve dnes v ukrajinskom parlamente prebieha schvaľovanie nominácie na nového ministra zahraničných vecí, Vladima Pristajka, čiže tu nemal kto na politickej úrovni Ukrajinu zastupovať, to my všetci akceptujeme. To je prvá vec. Druhá vec je, že pokiaľ ide o Ukrajinu, ona je našou prioritou. A na jednej strane sa venujeme tomu veľkému politickému procesu, to znamená, aby začal opäť pracovať normánsky formát, aby sa začali riešiť politické veci. Hovoriť o samite je trošku predčasné, ale už tento týždeň sa stretnú experti krajín normánskej štvorky, aby skúsili pripraviť agendu. A je možné, je aj dokonca pravdepodobné a určite želateľné, aby sa normánska štvorka stretla aj na vrcholnej úrovni a my by sme samozrejme boli polichotení, keby sa to udialo u nás na Slovensku, ale nechcem predbiehať, lebo dôležité je tá podstata. Ale zároveň chcem povedať, že my pozeráme na Ukrajinu aj z hľadiska toho, čo vieme urobiť pre zníženie utrpenia konkrétnych ľudí. A ja som dal dohromady spolu s mojimi spolupracovníkmi plán 9 konkrétnych krokov na zvýšenie dôvery. A pre ten plán som získal podporu aj v Moskve, aj v Kieve. A veľmi aktívne usilujem o to, aby tie kroky boli naplnené. Prvý bod z tých 9 je práve rekonštrukcia poškodeného mosta v mieste, ktorá sa volá Stanica Luhanská, čo je jediný prechod cez líniu kontaktu v Luhanskej oblasti.
prejde ho denne viac než 10 000 ľudí a je poškodený. Vyzerá to tak, že v týchto chvíľach sa môžu prijať rozhodnutia, že tá rekonštrukcia sa uskutoční, ale je tam aj humanitárne odmiňovanie, je tam ochrana civilnej infraštruktúry, ako sú školy, škôlky, nemocnice a podobne. Tých 9 bodov má má veľmi silnú podporu aj zo strany účastníckych štátov a koľkokoľvek z nich sa nám podarí naplniť, budeme šťastní, že sme urobili aj niečo konkrétne, čo vidia a cítia ľudia, ktorí sú postihnutí konfliktom.